Okamžite nástup. Navaľ výplatu. Impotens, prostý lenivec. Si nepočul? Čo si myslíš, že dávaš to pivo? Čo ma znamená? Stop! Máte aj vy doma harpiu? Manželku, matku či sestru, s ktorou každá chvíľa je priam utrpením? Preč s ňou? Trápi vás žena vo vašom okolí tak veľmi, že ste už mysleli na najhoršie? Nemusíte utekať od problému. Máme riešenie. Inscenácia Skrotenie zlej ženy alebo Recept na lásku vám presne ukáže, ako to so svojou fúriou vyriešiť. So svojou manželkou som to vôbec nemal ľahké. Aké chceš záclony? Tieto alebo tieto? Neviem, zelené? Ja odpadnem. Zelené závesy? Veď budú predsa v našej spoločnej obývačke. Dobre, tak červené. Ty si vážne neuveriteľný. Ako som si ťa vôbec mohla zobrať? Ty, čo si človek bez kusu? Ja vôbec neverím. Zmizni mi z očí. Raz som sa na námestí pristavil pri predstavení Skrotenie zlej ženy alebo Recept na lásku. Odvtedy sa môj život radikálne zmenil. Skúste to aj vy. Jedno vzhliadnutie, radikálna zmena. A to všetko len za neuveriteľných 65 minút. Skrotenie zlej ženy alebo Recept na lásku? Vieme, že to aj vy chcete. Mať najlepšiu ženu na svete.